Tak veľmi sa tešíme z tohto víťazstva, ale nielen zo samotného víťazstva, ale hlavne sa tešíme z toho, že tam konečne máme vzadu nulu. Vyhrali sme 3-0, čo je s rozdielom triedy. Nehovorím, že to bolo také jednoduché, ako to vyzerá, ale my sme konečne vyhrali 3-0. A toto bolo na takú, bohužiaľ už je záver sezóny, ale jednoducho to je pre nás obrovská motivácia pracovať ďalej, aj keď, ako hovorím, už je koniec sezóny alebo tejto jesenej časti, ale veľmi si to vážime, veľmi nám to znamenalo, to bolo cítiť na tej emócii pri tých chlapcov, či to bolo v šatni, alebo hneď po ukončení, jak rozhodca odpískal koniec zápasu tam priamo na ihrisku. Toto proste chlapci si, jednak sme si to už aj zaslúžili, aj proste konečne to už prišlo. Sme strašne radi za toto. Tak ťažko sa to hodnotí z mojej perspektívy, predsa je to ďaleko, tam nejak nepískal respektíve rozhodca, teraz on to vyhodnotil, že nebola penálta, ja som dostal informácie aj z tribúny Zora, že bol tam kontakt, no nebolo pískané, takže nič sa nedie, ideme ďalej. Ja osobne som ani veľmi neprotestoval, či mala byť alebo nemala byť. Ale jednoducho to už párkrát sa stalo, že nám neodpískali takéto penalty, alebo ešte možno horšie, ale proste my sa nechceme na tieto veci ani vyhovárať, ani nič, proste musíme hrať tak, ako sme hrali v druhom polčase a my si musíme tieto víťazstva takto vydobiť. Áno, niekedy fakt potrebujeme aj tú, jak by som aj tú penaltu, však keď je, tak odpískam, ale jednoducho, keď sa na toto nemôžeme spoľahnúť, tak musíme to vyriešiť takto, že jak hovorím, ako dneska v druhom polčase. No Maca chodí po polčase dole, dneska napríklad odrazím sa z dnešného zápasu, že v podstate cez polčas sme riešili úplne iný systém, ktorý sme mali len tak trošičku nacvičený, nevedeli sme, či tomu prišlo to, a chvála Bohu, boli sme aspoň my nachystaní trošku na toto, takže sme to tam hodili a proste Maco, keď je takýto zápas, keď to meníme ten systém v podstate záchodu, tak jednoducho on je mladý na to, aby takéto veci rýchlo pochopil. To je jedna vec. Druhá vec je, že nebol až tak aktívny, áno, bola tam možno tá diskutabilná penálta na ňom, to je ďalšia vec, ale tretia, čo je vec najväčšia, že snažíme sa ho jednoducho posúvať aj do tej 19-ky, lebo naša 19-ka tiež bojuje o ligu a jednoducho tak hľadáme taký ten kompromis, ale samozrejme, že my sme najdôležitejší v tomto klube, ačko je na prvom mieste vždy, to je normálna vec, len keď to vieme pomôcť aj z jednej, z druhej strany, tak prečo by sme to nespravili oboj strane?